Nespieme byť ako oni. Kým na niektorých miestach západnej pologule bolo možné vidieť zatmenie slnka na niektorých miestach východnej pologule, pozorujeme v týchto dňoch zatmenie mysli. To, čo v uplynulých hodinách zažili Dominika Cibulková, Atila Vek, Rytmus, Eri Kaliňák, ale aj mnohí anonymní ľudia, len preto, lebo volili Petra Pelegrini ho útokom, na ulici som čelil aj ja, ale ja na takéto primitívne prejavy nereagujem. Nenakrúcam si ich a nezverejňujem ich. Sú patologické spôsoby správania, ktoré nemajú nič spoločné s demokraciou. Žasnem, že popredsednička KDH Martina Holečková je schopná napísať v reakcii na verbálny a tak agresívneho muža, že Kaliňak žne, čo zasial. To znie rovnako hlúpo a nehorázne, ako povedať, že obec násilnenia si za to môže sama. Keď už aj politickí lídry strácajú mieru pre slušnosť, respektíve práve sa odkopali, že slušné Slovensko pre nich nebolo ničím iným ako účelovou taktikou, ako sa dostať k moci. Musíme sa spýtať, ako má byť tou morálnou inštanciou, ktorá povie, už stačilo. Rád by som v tejto situácii poznal názor nejakého renomovaného psychológa. Rád by som v tejto situácii poznal názor nejakého renomovaného psychológa. Čo sa to so slovenskou spoločnosťou deje? Len prosím, nie takého ako uplakaný Matúš Bakita, ktorý si urobil zo seba ľútosti v denníku N živnosť a ľuďom Sklamanými z volieb radi, aby si dali lieky na upokojenie. A už vôbec nie nejakého Hochstaplera, ktorý tvrdí, že medzi mladými ľuďmi populárny hosting, náhle ukončenie dlhoročného priateľstva a komunikácie bez akéhokoľvek vysvetlenia je prejavom normálneho správania. Bakyto dokonca ako dôvod svojej úzkosti uvádza, že ako majú byť jeho klienti v pohode, keď s menom Roberta Fica sa vraj spájajú kauzy ako gorila a jeho podrštaška sa stal prezidentom po veľmi neferovej kampani. Pochybuje ešte niekto o tom, že tento slaboch nie je seriózny psychológ, ale zákerný progresivistický aktivista, ktorý, ktorý udržiava svojich nešťastných klientov v klamstve, každý predsa vie, že kauza Gorila je kauzou Mikuláša Zurindu a že o neférosti kampane by nemali hovoriť tí, ktorí zneužívali médiá, satiristické stránky, urážali Pelegriniho tak, ako to predviedol aj Bakita. A rozširovali o ňom klamlíme informácie, že chce zo Slovenska urobiť ruskú guberniu. Škoda reči, kto nechce, nepochopí. A Zuzana Čaputová, ktorá inak citlivo vníma banálne spomenúť mena podporovateľky Zuzany Fialovej, ale otvorený hulvácky útok na nášu najlepšiu tenistku Dominiku Cibulkovú iba preto, že volila Pelegriniho ani len nezaznamenala, že odrazu tvári, že nič sa nedeje. Preto som naozaj rád, že sme si zvolili za prezidenta Slovenskej republiky Petra Pelegriniho, ktorý dnes zverejnil prepotrebný štatistický prejav, v ktorom už takticky suploval neexistujúcu hlavu štátu, upozornil v ňom, že skúška z demokracie nespočíva len v tom, či sme schopní zorganizovať demokratické voľby, ale aj v tom, či sme schopní prijať rozhodnutie väčšiny zmierniť sa s ním, a rešpektovať ho s úcty princípom demokracie. Povedal, že mu je veľmi ľúto prejavou nenávisti voči ľuďom, ktorí dali dôveru víťazovi volieb. Je mi ľúto, že sú vystavovaní čoraz ostrejším osobným, politickým i mediálnym útokom a veľmi ich prosí, aby túto politiku nenávisti neopetovali, pretože to je oheň, ktorý veľmi ľahko vzplanie, ale uhasiť ho je takmer nemožné. Frustráciu tých, ktorí prebrali, považuje za pochopiteľnú, ale nevie si predstaviť, že by vo vyspelých krajinách médiá písali o tom, že voliči výťazného kandidáta stratili rozum. Pelegrini povedal, že stále verí, že hodnoty zmierenia sú hodnotami, ktoré oslovujú ľudí napriek celým politickým spektrom. Na jeho sľube, že bude za tieto hodnoty bojovať, sa nikdy nič nezmení, ale poprosil každého z nás, aby svojim správaním k naplneniu týchto hodnot aj osobne prispel. Na Pelegriniho prejave je najdôležitejšia veta, ktorá obávam sa zapadne v prí vále ďalších slov. Bol to práve moment, keď poprosil svojich prívržencov, aby prejavy nenávisti voči tým druhým neopetovali. Chcel by som sa pri tejto myšlienke pristaviť jednou z najčastejších ilúzií z demokratickej diskusie je, že svojimi argumentami dokážeme niekoho presvedčiť o opaku toho, čo si myslí. Polemika je hlboko zakorenená v západnom myslení. Vychádza z tradície gréckych sofistov, ktorí vyučovali argumentáciu a nechávali si za to platiť. Pod argumentáciou však nemali na mysli to, že sa chcú pomocou v nej dopátrať k pravde, ale že chcú oponenta poraziť. Sú teda skôr predchodcami politických marketérov ako filozofov. Náš spôsob diskusie však určite niečo, čo, e, Náš spôsob diskusie však určilo niečo, k čomu sa dnes už nikto nehlási. inkvizičné pro, procesy inkvizítor by napriek svojej povesti považoval za nečestné, keby bol kacír odsúdený bez toho, aby mal možnosť jeho žalobu napadnúť. Preto určil špeciálnu obyčajne vysoko určenú osobu, ktorá zohrávala úlohu tzv. odvá diaboli, diablov, advokát. Ale pozor, jeho úlohou nebolo brániť kacíra, ale pomôcť inkvizícii lepšie argumentovať. A práve z tejto tradície vychádza polemika v západnej kultúre dodnes hodnota argumentácie nespočíva v tom, aby sme sa v dialogu spoločne priblížili k pravde, ale aby sme zničili protivníka. Pravda si vyžaduje skúmanie. Tu však dominantnú úlohu zohráva nepriateľský postoj a boj za každú cenu, aj keď viete, že pravdu nemáte. Trochu sa to ponáša na súdne konanie, skúmanie pravdy. V ňom nahrádza polarizácia a cieľom je výhra, nie lepšie pochopenie reality. Možno už tušíte, kam tým smerujem. Človeka, ktorý sa pozerá na svet cez čierne alebo rúžové okuliare. Nedokážete presvedčiť, že svet je taký, ako ho vidíte vy. Toto dokážu pochopiť len ľudia, ktorí sa pozerajú na svet bez okuliarov. Ešte nikto nikdy nepresvedčil prívržencov opačného tábora v politickej diskusii. To je základný omyl. Vy môžete osloviť svojou argumentáciou na najvyšších, ktorí váhajú, sú znetení alebo nerozhodnutí, ale najčastejšie iba spevňujete presvedčenie vlastného tábora a pomáhate mu lepšie argumentovať. Mnohí z vás, vrátane koaličných politikov, my ďakovali po parlamentných i prezidentských voľbách, že je to aj moja zásluha, ako to dopadlo. Možno som k tomu prispel nejakým skromným dielom, ale uvedomte si, že presvedčeného prívrženca progresívneho Slovenska, Sásky alebo Ivana Korčoka by som nikdy nepresvedčil, nie preto, že by mali lepšie argumenty, ale preto, lebo ich postoj je založený na viere. Keď som v uplynulých dňoch videl, zjapať privržencov opozície na nekonfliktného a ústretového Petra Pelegriniho, že šíri nenávisť, tak som pochopil, že pre väčšinu ľudí sú pocity dôležitejšie ako fakty. Pre progresív sú celkom určite. Je to neuveriteľné, ale v týchto dňoch to vyzerá, ako by sme žili nie v odlišných krajinách, nie v odlišných civilizáciách, nie na odlišných planétach, ale paralelných, vesmírnych, ktorých neplatí vôbec nič z toho, čo je samozrejme u nás, akože, ako by sme neboli, nemali nič spoločné, dokonca ani fyzikálne zákony. A tak, jediné, čo má zmysel, ak chceme znižovať napätie v spoločnosti, je obracať sa na vlastných ľudí, teda na tých, ktorých dokážeme ovplyvniť. Vždy si pamätajte, že nesmieme byť ako oni. Nemilme sa, že hulváti sú iba na druhej strane. Netolerujme ich medzi sebou. Preto nemilosrdne vyhadzujem zo svojej komunity na sociálnych sieťach všetkých, ktorí sa nevedia správať k iným bez ohľadu na to, či je vulgárny prívrženie z koalície alebo opozície. Preto karham ľudí, ktorí zabúdajú na spravodlivosť a myslia si len na pomstu. Preto napomínam každého, kto hucká ľudí k agresivite a kričí, že vraj dosť bolo tolerancie. Nie, tolerancie bolo v tejto spoločnosti vždy, Málo. A my dnes potrebujeme dokonca ešte niečo viac. Nie toleranciu v zmysle trpenia toho druhého so zaťatými zubami ako nejakú nákazlivú chorobu, ale rešpekt k jeho odlišným postojom a skúsenostiam. Vážte slova, priatelia, majú obrovskú silu a dosah. Zvlášť, to, zvlášť to platí o verejných činiteľoch. Veľmi sa hnevám na tých koaličných politikov, ktorí používajú silné slova, ktorí napríklad začali rozdávať svojim oponentom do potkanov. Len si spomente, ako sa vás dotklo, keď vám nadávali do opic. Ale nejde len o osobný pocit. Zarazilo ma, ako sa výraz potkany začal okamžite objavovať v diskusiách na sociálnych sieťach. Ako sa ľudia navzájom začali napádať takýmito urážkami. Je to nákazlivé a nebezpečné, lebo fašizmus sa začal s špecifickým dehumanizačným slovníkom a politici by si mali uvedomiť, že vulgárni im nepridávajú žiadne politické body, iba ich privržencom hrubnú spôsoby správania. K zmierneniu spoločnosti neexistuje žiadna skrátka. Každý z nás v okolí a v názorovom prostredí, na ktoré máme vplyv, by mal prispieť svojim dielom a k upokojeniu situácie vyžadovať to od svojich priateľov a netolerovať žiadne prejavy nenávisti. Pridávam sa k apelu zvoleného prezidenta republiky Petra Pelegrínyho, aby sme neopetovali tieto nenávisné prejavy. Všetkých ľudí dobrej vôle, prosím, zastavme útoky, zastavme osočovania. Zastavme hádky a nepridávajme si zbytočné starosti. A hoci nie som psychológ, ak ste frustrovaní z kohokoľvek a z čokoľvek, mám pre vás rozhodne lepší a účinnejší recept ako je užívanie liekov. Občas sa ma niektorí z vás pýtajú: Ako zvládam toľko aktivít naraz a ako sa vyrovnávam s tým obrovským návalom špiny? ktorou si poda ktoré individuá riešia komplexy z mojej osoby. Je to veľmi jednoduché. Riešim to každodenne poéziou a klasickou hudbou. A keď mám čas, aj putovaním v horách. Jednoducho vždy pred spaním a krátko po zobudení nechám do seba prúdiť svoju dennú dávku krásna, ktorá ma drží Mimo hladiny akýkoľvek temných myšlienok. V prírode zasa nachádzam svoje vnútorné šťastie. Svet je nádherný a nechajte na seba pôsobiť vždy len to, čo vám prospieva. Tak zostane vaša myseľ i srdce ako rytier brnení. Vyjadril sa politolog Eduard Chmelár. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád.